Vy sa pýtate a ja odpovedám. V maili sa občan pýta, aký máte názor na Slovenské národné povstanie a partizánske zločiny a vyčíňanie, ktoré spôsobilo štátu väčšie škody ako za celé obdobie vojny? Slovenské národné povstanie, v ktorom sa udialo samozrejme všeličo, ako v každom veľkom vojenskom a vlastne aj svojho druhu revolučnom vystúpení, bolo jednou z najsvetlejších kapitol dejín Slovákov. Samozrejme, keď sa niekto pýta takýmto spôsobom, svedčí to možno o istej sympatii k tým, od ktorých, povedané biblicky, pohoršenie pochádzalo. To povstanie proti slovenskej forme fašizmu, proti tým, ktorí reprezentovali krajinu a verne slúžili Hitlerovi až do trpkého konca, bolo jednoducho odpoveďou ľudí, ktorí s touto službou zločinu nesúhlasili. To, že všade, kde sú ľudia, i hriešni ľudia, pri diele sa môže všeličo odohrať jednoducho tak. Ľudia nie sú anjeli a i do povstania sa nepochybne dostali ľudia s rôznymi motívmi. Ale zredukovať význačné protifašistické vystúpenie brániace a bojujúce za demokratickejší štát na zločiny jednotlivcov alebo aj skupín je jednoducho neprimerané a lživé. Je to rovnako neprimerané ako zredukovať čokoľvek v záujme veci, ktorú chcem ľuďom tvrdiť. A domnievam sa, že tak ako môj otec a moja matka, ktorí boli v povstaní a boli členmi vysokoškolského strážneho oddielu, tak boli v povstaní mnohí ľudia, ktorí nespáchali nejaké zločiny. Moji rodičia boli medici, ale boli tam učitelia, boli tam jednoduchí ľudia a boli tam prostí slovenskí vojaci zo slovenskej armády, ktorí neboli zločinci. Takže hovoriť o povstaní ako o najväčšom poškodení Slovenska je smiešne, keď tomu povstaniu predchádzalo drancovanie Slovenska veľkonemeckou ríšou, keď tomu povstaniu predchádzal tragický osud desiatok tisícov občanov Slovenskej republiky. Skúsme si predstaviť, že by akýkoľvek režim toho, ktorý sa dotazoval, zbavil ľudských práv, naložil s jeho manželkou a deťmi do dobytčieho vagóna a poslal do nenávratna. Neviem, či by potom tým, ktorí povstali proti tomuto režimu, jednoducho nalepil nálepku, že to boli poškodzovatelia štátu. Takže každý môže vidieť svoju pravdu, ale generálne a všeobecne je pravdou, že napriek hanebným prechmatom, ktoré sa odohrali, vraždenie v Sklennom a ďalšie, nemožno povstanie zredukovať na zlú, negatívnu, hanebnú a Slovensko poškodzujúcu udalosť.